wielki ogon opuściła. Šťastná so mnou.
šťastný spolu. Mám teba, ty mňa. Manga tu na ďalníkaj, páres mange inčaje, mena ďanau, soka mňa te kere. Magatud na jainikai Jama ke paltu te ava de chumi de ma Kama fe etu hakami de mi ogilo Ama za tu cha ye me janao Pare sut kamao spolu mám teba, ty mňa manga tu na ďalníkaj páres mange inčaje mena ďanau soka mňa te kere kamal tu kamez man manga tu na ďalníkaj ďama ke pal tu te ava de čumi de Čajeme džanao, pare sutka mao svoju ruku na Patrika a svoju ruku na Alexia. Aby sa stali hodným utekať sa tvojmu svetému menu a najzútočišie ochranu po zaštitok tvojich krídel. Zbav ich bremena dedičného hriechu a naplň ich vierou, nádejou a láskou k tebe, aby poznali, že ty si jedný skutočne právnym Bohom a jednorodený tvoj syn Isus Hristos a tvoj svätý duch, daj im napredovať zachovaním všetkých tvojich prikázania a konať, čo je tebe milé, lebo ak človek tieto prikázania zachová, bude z nich živý, vpíš ich do knihy života, pričlen členov tvojho dedictva, nech sa v nich preslaví tvoje sväté meno a tvojho milovaného syna nášho Isusa Krista a životorným tvojho ducha, nech tvoje oči, ktoré ich pozorujú, budú k ním vždy milostivé, a tvoj už nech vypočujú hlas ich prosie, poteží z práce ich rúk a v celom ich rode, aby ťa vyznávajú, kláňa sa ťa a slavia svoje veľké a vznešené mene a chváli ťa po všetké dni svojho života, lebo tebe osvojujú všetky nebeské mocnosti a tvoje sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, nyní prísno i vo víky víkov. Amen. Hospodu, pomolím sa, Hospodu, pomíruj. Vládca, Hospodu Bože náš, ktorý si stvoril človeka na svoj obraz a podobu, dal mu právo na večný život, ktorý si nepovedal mu poškodiť dedičným hriechom, ale pripravil spásu celému svetu, tým, že tvoj syn Isus Hristos sa stal človekom Otca i Syna i Svätého Ducha, není prísno i vo výky zlého nečistého ducha, skrývajúceho hniezdiaceho v jeho srdci, amen.
Duchal si, duchal zla, duchal modlu zvoja každého klamstva, duchal žia každé nečisto vykonané poľa na ukyť a urobiť ich ovečkou svetového stará Tvojho Krista, čestným údom Tvojej cirkvi a celým dedičom Tvojho nebeského kráľa, žili poľa Tvojich prikázaní, zachovali si nepošklenené rukou, držali blaženo svetým Tvojom kráľovstve, milosti a štedrotami a nekonečnou láskou ľudem jednorodinou Tvojho Syna, s ktorým si zvelebovaný spolu s presvetým, dobrotivým a životaným duchom se nami prísno i vo výky výkov a vajkrat. Či sa odriekáš ducha zlého všetky skutkov, všetky zlúb, všetky pichy jeho? Áno, zriekáme sa. Či sa odriekáš ducha zlého všetky skutkov jeho, všetky slúb, všetky zlúb, všetky pichy jeho? Áno, zriekáme sa. Či sľubuješ veriť Krista Boha a slúžiť jemu? Áno, tak. Či slúbuješ veriť Krista Boha a slúžiť jemu? Áno. Či slúbuješ veriť Krista Boha a slúžiť jemu? No a teraz áno. Požehnaný je Boh, ktorý chce spasiť všetkých ľudí, aby porozumeli pravdám Božím, se dámy prísno i vo výky výkov. Amín. No. Hospodu pomolím si, Hospody pomiluj. Hospody Bože náš vládca, ktorý si povolal svojich služobníkov Patrika a Alexa, tvojemu svetému osvieteniu učiní hodnej veľkej milosti tvojho svetového krstu, zmizni dedičný hriech, obnoví ich pre večný život a naplní ich tvojho svetého ducha, aby sa zjednotili svojim Kristom, aby už neboli viacimi deti, ale deti tvojho nebeského kráľovstva. No a teraz ich pomážeme a počúvajte. Máže sa služobník Boží, Patrik a Alex, aby sa ním osvietil rozum, pochopením a prijatím hlasa Božieho evanjelia. Patrik a Alex. No a teraz hru, srdiečko. Na uzdravenie duš a tela, aby milovali Hospoda Boha celého svojho srdca, celé svoje duše a blížneho svojho ako seba samého. A teraz ručky. Aby zdvihal svoje ruky k modlitbe bez pošlým tých chválil Hospoda Boha. Tak. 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 A teraz nožky. Aby chodil šľapajak prikázania Kristovi. Tak. Krstia sa služobník Boží. Alex. Tak pod hlavičku mu položím. Doňavca. Amín. I Syna, amín, Svätého Ducha, amín. Príjmi túto horiacu sviecu a sviecu vo svojom živote. Svetlo mieria Bohu i skutko, aby keď príde Hospodin, si mohol ísť ústretiť svojho všetkými svetými, aby zabral noc do nebeského kráľovstva, tvojho sa na večné veky, amín. Svetlé rucho mi daj mnohé milosti, Hospodin Bože môj, svetom ako rukom odievať sa. A birmovku dostávali inak. Hospodu pomolím si, Hospodu pomolím. Blahoslavený si, Hospodu Bože, všemocný, pravým dobrosrdcom pravdy, vyžiaci svetlo spasí, prejavujúce vzjavení Tvojho jednorodeného Syna a nášho darujúceho nehodnú požehnanie očistú zhodný krstu a poské posvetenie, životodajúcom Bože, ktorý si teraz znovu zrodil týchto služobníkov, a to je Patrika Alexia. Ochraňujú Tvojom posvete úplný pravoslavnej viere. No, pečať. Dára. Ducha Sviatého. Amín. Srdiečko, ručky a nožky. Pečať dára, Ducha Sviatého. Amín. Jelici vo Krista, kreskýte si, ale Kristo, ale toste si, aleluja, aleluja, aleluja. Pre múdrosť proste uslyším Sviatého Evangelia od Matveja Sviatého Evangelia štenie. Sláva Tebe, Hospody, sláva Tebe. Boň mi za mnoho času 11 učeníci odišli do Galilei. Na rukami bol Isus Kristus prikázal a keď ho uzreli, poklonili sa, niektorí však pochybovali. Tu pristúpil k ním Isus Kristus a im povedal: Dána mi je všetká moc na nebi na zemi. Poďte do Otca všetky národy, ak prosíte ich od Otca i Syna,
i Svjetog Duha, nevi prisno i vo vijeki vikov. Amin. Tu sam kod i šukaše je
Thank you.
Thank you.
Oh,
Papá, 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 papá
Queremos estar feliz.
Thank you.
tome.